Ale ideme natáčať. Dobrý deň, tu je Karinka a Dominik. Dneska vítáme u ďalšieho videa. Budeme baviť Murder Mystery Killer. No jak Murder Mystery 2, takže sa Ale to je Predator. No, ale budeme hovoriť, ale však sa to hra volá Murder Mystery Killer, vieš. Takže toto je môj brat Dominik a toto som ja. Vidíte, on je zajačik. Ja som taká. No, ale v realite máme iba takéto. Dobre, už ideme. Aj na ten. Tak ne? Super. A teraz záleží po chlebe. Pozri, jak chodím. Uj. Kde sú? Strašne smiešne chodím. Chcem mi prezadiť, môžem? Aha, mám takú peknú mašličku. Chutím, jak toto. Všetko. Joj, už ide môj brat zabíjať jej. Super. A to sú ty. Aj ne, nezabíjaj, ježiši. Ešte kto? Aha, to je typkyňa, jo. A ja typkyňa, čo porobáte? Aha, dobre. Kde? Tam hore choď. Na čo gosta? Ty mi nezabíjaj. 2, 4. Vieš čo? Taký problém, že ja ťa skôr zabijem. Pokiaľ ty sa nastavíš, to bude 5 hodín. Kde si vyzol? Ty si pa automajdu? Ja som ti zabil, som múbak, si dobrá. Typek je prvý Reiner. Kokos. Kokos vytlačený za rieško. Nereš videa. Kokos vytlačený za rieško, to je jedna dávka. Ne, kokos. A kokos nie je jedna dávka, že to je to ten kokos. Na tým stojú čo rasne. To by pochodil Inko. Ale to som nikdy ten kokos neskúšala. Ale to niekde na výlete som to skúšala. Som ti to nepovedala. To sme išli na jeden výlet a sme to skúšali. Čo smieš? Ona bola Timers a ja. My nie sme Timersi. Vienko. Čo? Tak niekto vie takto. Čo? Murderko. Ty si zase múher. Ja som šerifko, práve. Daj múder či šerif? Šerif. Dobre. Ty si určite múher. Nechaj ma na pokoji, hej? Ja to iba čujem. Kto mi nechá na pokoji? To je teraz murder. Ja neviem, kto je múder.